Spomíname na výnimočného herca Stanislava Dančiaka. Priamým prenosom z poslednej rozlúčky v novej budove Slovenského národného divadla v pondelok predpoludním na Jednotke a v relácii Mojich 7 divov nezabudnutelnou postavou sluhu Jamesa a legendárnou situačnou komédiou Chrobák v hlave, charakterovou kreáciou v televíznej inscenácii Kráľovská hra, rozhovorom v relácii Gala Borisa Filana a jednou z jeho prvých filmových úloh v pamätnej snímke Kým sa skončí táto noc. V pondelok na Dvojke.